Toto video bude o plemene holštajnský kôň. Holštajnský kôň meria okolo 163 až 173 cm v kohútiku. Pôvod má v Nemecku a v Sarbene bude akákoľvek jednoliatá farba. Väčšina chovateľov koní na území dnešného Holštajnska boli nájomní poľnohospodári, ktorí si len málokedy mohli dovoliť kvalitné zvieratá. V severnej úrodnej maršovej časti grófstva bol chov kvalitnejší vďaka nezávislým poľnohospodárom. V roku 1883 vznikla v oblasti Kremper-Marš Holštajnská chovateľská asociácia. V prvom roku svojej existencie si vybrala 100 chovných kobýl. V roku 1891 sa všetky chovateľské spolky v oblasti združili do organizácie chovateľov koní oblasti Holsteiner Marschen. Ich cieľom bolo zachovať holštajnské plemeno a vyšľachtiť kočerového koňa so silnými kostiami a vysokou akciou, ktorý by mohol byť aj ľahším ťažším jazdeckým koňom. V 19. storočí chovatelia priviezli z Anglicka žrebce anglického plnokrvníka a yorkshireského kočiarového koňa a dodali kočiarovým holštajnským koňom lepší pohyb a pokojnejšiu povahu. Začal sa vytrácať aj hrubý klabonos. Po druhej svetovej vojne chceli nemeckí chovatelia koňa určeného na šport a na to opäť využili anglického plnokrvníka. Za krátky čas vyšľachtili koňa, ktorého dnes poznáme ako holštajnského ľahkého viacúčelového jazdeckého koňa, schopného rýchlo cválať aj skákať. Dnes je to príťažlivé plemeno a pravdepodobne najschopnejší koň na preteky všestrannej spôsobilosti spomedzi nemeckých teplokrvníkov. Holštajnský kôň smelý, atletický a spoľahlivý, patrí k najlepším parkúrovým plemenám a je vhodný na všetky druhy jazdenia.